Naša cestovná kancelária Solvex už roky ponúka zájazdy na jeden z najkrajších gréckych ostrovov, ostrov Rodos. Ide o najvýchodnejší ostrov Grécka, ktorý má až 300 slnečných dní, preto je nazývaný aj ako ostrov slnka. Od novembra do marca sa tu teplota pohybuje okolo 10 stupňov Celzia a v lete vystupuje až na príjemných 35 stupňov Celzia. Kombinácia subtropickej flóry, kopcovitého terénu, čistého mora a slnka sú predpokladom úžasnej dovolenky. Naša cestovná kancelária Solvex uskutočňuje lety do hlavného mesta Rodos z Bratislavy na 8 alebo 11 až 12 dňové pobyty. Hlavné mesto sa vyznačuje starobylými uličkami, typickými gréckymi domčekmi a tavernami. V minulosti sa tu nachádzal aj jeden zo 7 divov sveta, Rodský kolos. Rodos je známy tým, že má všetky druhy pláži, no najkrajšia, najširšia a s pozvolným vstupom do mora sa nachádza v stredisku Faliraki. Toto mesto je azda najrušnejším strediskom na Rodose, kde najmä mladí ľudia nájdu množstvo zábavy v rôznych baroch, diskotékach, kaviarničkách a tavernách. Ďalším strediskom je Kolymbia, ktorá je kľudnejšia, s piesočnatými plážami, rovnako ako mesto Kalitá. Na ostrove Rodos je naozaj čo vidieť. Príkladom je mestečko Lindos, týčiace sa nad morom. Je to typické grécke starobylé mesto s množstvom úzkých uličiek a bielých domčekov. Pri návšteve Rodosu určite nesmiete vynechať návštevu údolia motýľov, kde každoročne prilietajú tie najrôznejšie druhy motýľov na jedno miesto. Neopakovateľná scenéria sa vám naskytne pri pohľade na mestečko Stegna, kde nájdete krásnu pláž, útesy, veľa zelene a krásne čisté more. Ideálnou voľbou presúvania sa po ostrove je prenájom akéhokoľvek dopravného prostriedku za výhodné ceny a pozrieť sa tak môžete do všetkých kútov tohto čarovného ostrova, ktorý má od severu na juh približne 80 km. Čo sa týka ubytovania, klienti majú na výber z rôzneho množstva ubytovacích kapacít, z ktorých si každý určite vyberie to svoje. Ak navštívite Rodos, určite si nenechajte ujsť aj tradičný grécky večer spojený s tradičným gréckym jedlom, tancom a zábavou.